Čaute, takže zase som tu a čo, ukážem vám, prečo mi bude veľká kurzor, ale to je nepodstatné. Toto, že ukážem vám ako zdať úplne rýchlejšie na video na YouTube. Je to veľmi pomerne jednoduché. Pôjdete tuto na túto, na ulož to, tam dáte FreeMake, no ja vám dám do popisu videa, toto si stiahnete, fakt je to dobré, tenhle program je zdarma už kliknutý, dobre, tu som to stiahoval, tuto vidíte FreeMaker, nemá to fakt žiadny vírus, by mi to, alebo máme aj antivír, vidíte, že môžeme sa pozrieť. Vidíte, žiadny vírus to nemá. Takže ako som stiahoval, čo som. No a teraz teda ako na to, takže vy si to otvoríte. Ale nechcem inštaláciu kvôli, to je inštalačka, ale vy si no, dobre. Ja už to mám otvorené. Tu som video nahrával jedno. Tak. A teraz ako na to? Takže dáte plus video a aké videoko máte nahráte. Chcete nahrať. Tak ja si dám toto, lebo toto je moje prvé video. Tak ja som druhé natočil, dobre. A teraz do AVI a dáte toto a dáte konvertovať. A to sa vám konvertuje. Ja to s vami počkám. Tuto môžete po dokončení procesu PC, ale to by som nedoporučoval. Dobre. Mám Windows 8, možno ste si všimli. A má to aj lepšiu kvalitu, keď som to prerábal. Ale keby ste nevideli, by som vám to ukladal tak do videa. Dobre, lebo no je to do videa, viete, lebo ja neviem prečo mi to neukladá do Bandicam, ale z toho to tam mám. To si to tam dávané, to musím vyhrabať a ja ešte neviem čo ďalej a Bandicam už mám kreknutý, som si kreknul. No otvor sa. No, otvor. Jo, vidíte, že skúšobná verzia, keď si môžeš dať o programe. Tak, je to kreknuté, no autorské právo, Bandicam soft. No. A teda fakt, že by som doporučoval, neviem prečo mi nenahráva zase zvuk. Aha, tak nahráva, teraz som trošku do toho zvuknul. No, takže neviem, že poviem, že čo 13 a tu je 57, ale tak to je aj nepodstatné. No a tuto to máte, že pre Apple, do do AVI, ale radšej dávajte to do AVI, ale však môžete to dať do MPEG, to je toto, to je asi na tomto, to je to je asi telka, počkajte, asi toto dám. Ja vlastne nie, to je asi na to. To je do MP4, MP3, do DVD, a to je dobré. A do VMV, dvojitým V. Dobre, konverzácia bola dokončená. A keď si dáme to a uploadnem to prvé naše video, ja ho teraz uploadnem a potom sa ho tam na YouTube a to bude všetko. Čau. 10